Čaute všetci, srdečne pozdravujem a zároveň chcem vám povedať, že v sobotu večer nebude podcast z hora s Ivankom a Peťom, pretože sa presúva na piatok večer a bude to spoločný podcast z hora so Satanírov, pretože vám všetci spolu chceme zablahopriať všetko dobré na sviatky. Takže check this out. Presne ako Ivanko hovorí, v piatok o 20:00 chcem sa poďakovať všetkým tým, ktorí majú srdce, ktorým nie je ľahostajný osud iných a ktorí, keď môžu, tak pomôžu. Je to veľmi dôležité. A ďakujem, že ste, lebo vďaka vám ešte verím, že existujú normálni ľudia. A nielen ja, ale aj Ivanko. Celá naša partia. Takže o 20:00 na YouTube. Ďakujem za vaše srdce.